Občas sa stáva prekážka v ceste cestou. A už som si myslel, že tá moja cesta existuje. Ale potom prišla moja priateľka a zamilovala sa do jedného z túláčikov. A teda bola full in, že ideme do Brezna a ideme si ju zobrať. Len ja som s tým bol taký, ja neviem. Spomínal som si na to všetko, aké to bolo ťažké a komplikované, keď Cyrila bola malá. Ale veľké výzvy sú pre veľkých ľudí. Tak sme napísali do túlačíka, sadli do auta a tento vlog bude o tom, ako sme si adoptovali tohto malého pišišvara. And here is she, completely innocent little doggo, ktorý využije každú príležitosť niečo dokúsať. Tým, že je z útulku, tak má tendenciu hltať, preto sme si prichystali tento board. Takto je pripravujem teda granulán. Soberieme nejaké meso. Čo by sme to boli za tátinka, keby sme ju poriadne nasypali od malička? Kolagén. Srvátkového proteínu. To premiešame. Túto nechutnú zvláštnu pastu. Plnú výživ, niekto sa tu už nevie dočkať. A tento maglajs. Vymaglajzíme sem na mesko. Omega 3, ktoré takto sem pichneme. A budeme dúfať, že nás pahltný pes je natoľko pahltný. Tak to čo bolo? Poďme na to. Nastáva výcvik. Tuto je tvoje jedlo a nedám ti ho. Nie, nesmieš. Sadni. Nesmieš. Môžeš. Omega sú zjedené. Pôjdeme von? Naučíme ťa plávať? Keďže ešte úplne nechápe konceptu vodítko, prechádzka, absolútne všetko, čo je vonku, je pre ňu super zaujímavé, že hej, tak len prechádzka okolo húdu, čo je možno 200 metrov, nám trvá pol hodinu. Čiže cesta k jazeru bude zaujímavá. Poďme na to. 12.57 a sme asi tak 100 metrov od bytovky. Čiže cesta bude dlhá. No poď. Takto na volán to ide celkom fajn. Musíme privolať. So, pokus o plávanie číslo 1. Chceš plávať? Šikovná. Šikovná. Opatrne. Musíš pomaly plávať. Tak. Šikovná. No šikovný pes. Chceš ešte plávať? No čo? No, to bok. Chceme do hlboké vody? Super. Chceme sa na chvíľu vysušiť? Ty už sa traseš. A to je najlepšie utekať a plávať. Poď, to dáš, sama. Juhu! Tu? Lepšie? Nevidíš, že sa ani tak netrasieš. Jumpy. Čo? Hej, ty. Ona bude možno vedieť plávať. Lebo máte dva typy psov. Tých, čo sa boja vody a tých, čo sa neboja vody. A ona vyzerá, že sa tých vody moc nebojí. Čo, ide znova na ruky? Kladám do teba veľké nádeje. Je to super plavec. Spúšťam. Šikovná. Pekne. No čo, ide za mnou do vody?
šikovná. No vidíš. Tam má proste svoj čik-čik-domček. Lebo zvládneš to. Šikovná. Musíme začínať malými krôčkami. A my sme podľa mňa dneska splnili, že hej, Kirilo, plávanie rovná sa pamlsky. No pečem. Chceme ísť dojezd a môžeme ísť domov. Sme tu 3 hodiny. Chcem, že bude aspoň dlho spať potom. Akurát odchádzam na Vitamin Well akciu. Tuto kolegyňa bude prvýkrát sama doma. Budú za nejaké 3 hodky. Tak dúfam, že toto doma sa prežije. Dali sme jej takéto kosti, nech má čo obkúsať a neobkúsava nábytok. Čiže dúfam, že to bude dostatečne zamestnanie. Tá kosť je väčšia než ty. Som späť z akcie, hrali sme volejbal, bolo to super, skončili sme tretí. Čo nám naša Kiri prichystala doma? Čakal som, že to bude oveľa, ale že oveľa horšie. Ale za tie 3,5 hodiny, čo tu bola sama, tak akurát rozkúsala tento list, čo je celkom pohoda. Ani nie tak moc. A už je to taký list, ktorý za chvíľku aj tak odpadne. Asi zakúsla do tohto rohu. Ale to tiež nie je také hrozné. Ale nikde sa hlavne nevykakala. A asi sa jej dalo cíkať a vycíkala sa sem na túto podložku, ktorú sme tu nechali, že keby náhodou a bola by taká inteligentná, že by sa tam trafila, bang, fakt super pes. Hambíš sa? Teraz som ju pochválil a len tak random išla a vykúsla celý kvetinač a rozflákla ho po zemi. Čo to je? Čo to je? To by bol koniec tohto videa, hlásil vám Matúš a tuto Kirila a majte príjemný, krásny slnečný deň. Mám úplne uvarený mozog z toho tepla, čiže čaute.